Čo máš takto vlastne rada? Ako rada? A ty myslíš, keď sa bavím s Bohom? Aha, no, také niečo. Ježiš, ty si môj pán, tebe lásku ja dám. Mojom srdci ťa mám, s tebou ja nesom sám. Ježiš, ty si môj pán, tebe lásku ja dám. Mojom srdci ťa mám, s tebou ja nesom sám. Buď Ježiš so mnou, na kraj sveta pôjdem za tebou. Ako vnímaš nášho spasiteľa Ježiša Krista? Tak... No tak nič proti. Ak ti nevadí, že miesto fajky si s tebou dá nočnú modlitbu, tak potom je všetko okáže.